Ahoj Števko, posielam úžasnú skúsenosť, ktorá sa odohrala pred chvíľou. Došiel za mnou kamarát, môj bývalý kolega, bývalý člen Košickej policajnej špeciálnej jednotky, veľký chlap, že vyskúša náplastie zobere pre mamu. Došiel s tým, že ho boli práve zápestie, mal aj také opuchnuté a že od rána si nevedel ani zuby umyť, aj nevedel proste pravú ruku zdvihnúť vyššie ako laket na úroveň ramena, ani sa učesať. Tak hovorím, že vyskúšajme Liberty, nalepil som mu, zrobili sme balančný test, pozeral na mňa, že čo sa stalo, aj keď je veľký chlap, ale fungovalo to. Hovorím, nechaj si nálepku, máš to na 24 hodín a dali sme aj Freedom nad to pravé zápestie. Liberty som mu nalepil na schvál na ľavú ruku. Asi o 4 minúty sme sa presunuli, že ideme sa tu nájsť vedľa do podniku a on zdvihol ruku a zrazu si uvedomil, že tú ruku má celú nad hlavou a že sa škrabe po hlave. Zastal, zasekol sa a hovorí, wow, dnes sa mi to stalo prvýkrát. Ono to fakt funguje. Takže sami sme pozerali, aj môj ďalší kamarát, ktorý bol s nami.